Čaute, vítam vás na mojom kanáli. Dneska sa pozrieme na top 5 automobilových konceptov, ktoré sa nikdy nedostali do výroby. Ukážeme si ich revolučnú technológiu a dizajn, ktorý určite stojí za to. Nebudem ďalej zdržiavať a ideme na to. Na 5. miesto som dal Jaguar CX-75, ktorý je jeden z najznámejších a najvýznamnejších konceptov značky Jaguar, ktorý bol predstavený na parížskom autosalóne v roku 2010. Tento futuristický hyperšport sa stal okamžite ikonou v automobilovom svete vďaka svojej kombinácii pokročilých technológií, výnimočného dizajnu a výkonnosti. Potom, čo sa CX-75 stal veľmi populárnym, rozhodol sa Jaguar vyrábať limitovanú sériu, ktorá sa dostala na trh v roku 2015. Jaguar CX-75 má veľmi futuristický a aerodynamický dizajn, ktorý bol navrhnutý tak, aby nielen pôsobil atraktívne, ale aj poskytoval maximálnu efektivitu pri vysokých rýchlostiach. Karoséria je nízka, široká, s hladkými a plynulými líniami, ktoré pripomínajú moderný a agresívny štýl. Pôvodný koncept CX-75 bol predstavený s ambíciou vyrábať ho v malých sériách, pričom plánovalo sa vyrobiť približne 250 kusov. Avšak kvôli finančným problémom a nevyhnutnosti upraviť náklady sa výrobca rozhodol zmeniť plány. V roku 2012 Jaguar oznámil, že hybridný pohon s mikroturbínami nebude vyrábaný a miesto toho bude auto poháňané tradičnými spaľovacími motormi. Ferrari FXX je jedným z najexkluzívnejších a najvýkonnejších automobilov, ktoré Ferrari kedy vyrobilo. Tento automobil bol vyvinutý ako sériový pretekársky automobil určený pre veľmi limitovanú skupinu klientov, ktorí mali prístup k Ferrari Racingu programu. Umožňoval majiteľom zúčastniť sa na testovacích jazdách a pretekoch pod dohľadom Ferrari. Model FXX bol predstavený v roku 2005 ako evolúcia Ferrari Enzo a bol vyrobený v iba 30 kusoch. Ferrari FXX je postavené na základe modelu Ferrari Enzo, ale má výrazne vylepšené aerodynamické vlastnosti a vylepšenú konštrukciu. Zatiaľ, čo Enzo bol superšportový automobil určený pre bežné použitie, FXX bol stvorený s cieľom byť maximálne výkonný na závodných dráhach. FXX je poháňané 6,3 litrovým V12 motorom, ktorý bol vyvinutý priamo na závodné účely. Tento motor je schopný poskytnúť až 800 koní a dosahuje maximálny krútiaci moment 652 Nm. V kombinácii so 6-stupňovou sekvenčnou prevodovkou a karbonovým podvozkom sa z FXX stal mimoriadne výkonný a agilný automobil, ktorý vyniká na závodných dráhach. Ferrari FXX sa nikdy nedostal do sériovej výroby, pretože bol navrhnutý ako exkluzívny pretekársky automobil pre veľmi úzku skupinu klientov, určený výhradne na závodné účely v rámci Ferrari Racing programu. Volkswagen V12 Nardo, ktorý je ďalší fascinujúci automobilový koncept, bol predstavený na Autoshow v roku 2001. Tento prototyp bol vyvinutý spoločnosťou Volkswagen ako ukážka technologických inovácií a dizajnu, ktoré mohli smerovať k budúcnosti. Ide o superšportový automobil s veľmi výkonným motorom a revolučným dizajnom, ktorý bol schopný poskytnúť nielen vysoký výkon, ale aj vynikajúce jasné vlastnosti. Volkswagen V12 Nardo mal veľmi futuristický a aerodynamický dizajn, ktorý bol známy svojimi čistými, plynulými líniami a športovým vzhľadom.
Zaujímavosťou bolo aj použitie kompozitných materiálov na karosériu a rôzne iné časti vozidla, čo prispelo k zníženiu hmotnosti a zároveň zlepšeniu stability pri vysokých rýchlostiach. V12 Nardo bol vyvinutý s cieľom poskytnúť špičkový výkon a jasné vlastnosti. Auto bolo vybavené vylepšeným podvozkom a závodným systémom odpruženia, čo umožnilo dosiahnuť vynikajúcu stabilitu aj pri vysokých rýchlostiach. Rovnako aj ako v prípade mnohých iných automobilových konceptov, aj Volkswagen V12 Nardo nikdy neprešiel do sériovej výroby. Hoci sa koncept veľmi páčil automobilovým nadšencom, jeho výroba by bola technologicky a ekonomicky náročná. V12 motor, vysoký výkon a luxusné vlastnosti by si vyžiadali značné náklady, ktoré by pravdepodobne neboli komerčné, udržateľné pre širokú produkciu. Na druhé miesto je BMW Nazca M12, ktorý bol predstavený v roku 1991 a okamžite upútal pozornosť automobilového sveta svojim futuristickým dizajnom a technológiám, ktoré boli na tú dobu úplne prelomové. Nazca M12 bol športový automobil s výrazným dizajnom. Tento koncept mal naozaj moderný vzhľad s nízkym a širokým profilom, ostrými liniami a vzadu výrazne klesajúcou strechou. Karoséria bola vyrobená z ľahkých kompozitných materiálov, ako napríklad karbón, čo prispelo k jeho nízkej hmotnosti. S hmotnosťou iba 1150 kg mal Nazca M12 vynikajúce jazdné vlastnosti a mohol konkurovať iným superšportom tej doby. Aj napriek jeho veľkému potenciálu a nádhernému dizajnu projekt BMW Nazca M12 nikdy neprešiel do výroby. Dôvody sú predovšetkým ekonomické a technologické. V tej doby BMW uprednostnilo iné projekty, najmä rozvoj komerčných modelov, ako bola séria 3 a 5. Mercedes-Benz F200 Imagination je koncept, ktorý bol predstavený na frankfurtskom autosalóne v roku 1996. Tento koncept bol nielen futuristický, ale aj technologicky veľmi pokročilý pre svoju dobu. Bol to luxusný automobil, ktorý ukázal smer, akým sa Mercedes-Benz mohol vydať v oblasti dizajnu a inovácií. Mercedes-Benz F200 Imagination bol jedným z prvých vozidiel, ktoré predstavovali úplne nový prístup k dizajnu a technológii. Auto malo veľmi aerodynamický tvar s hladkými, zaoblenými líniami, ktoré sa veľmi líšili od tradičných automobilov tej doby. Karoséria bola nízka, široká a moderná s futuristickým vzhľadom, ktorý zaujímal veľkú pozornosť. Jednou z najzaujímavejších technologických inovácií v interiéri bolo spomínané elektrické riadenie volantu. Tento volant bol pripojený k palubnej doske a jeho pozícia sa dala upraviť podľa potreby. Tento prístup k riadeniu by mohol ponúknuť úplne nový zážitok z jazdy bez nutnosti klasického držania volantu. F200 Imagination mal 4,2 litrový V8 motor, ktorý bol schopný dosiahnuť výkon 306 koní. Aj keď bol Mercedes-Benz F200 Imagination považovaný za veľmi pokročilý automobil, ktorý bol skutočne inšpiratívny, nikdy neprišiel do sériovej výroby. Dôvody boli prevažne ekonomické a technologické. Koncept bol natoľko technicky náročný a inovatívny, že jeho sériová výroba by bola veľmi nákladná a výrobný proces zložitý. Okrem toho, elektronické systémy, ako je ovládanie volantu, boli vtedy ešte veľmi novým a neovereným konceptom. Automobilový svet je plný takých unikátov, ktoré mohli zmeniť budúcnosť. Čo si o tom myslíte vy? A ktorý koncept sa vám najviac páčil? Napíšte do komentáru. Tento kanál je Feriho Auta TV a ja sa na vás budem tešiť v ďalšom videu. Čaute.